Čaute všetci, dnes si idem zahrať nejaké najťažšie lobičko, že vraj. 100% pôjdem asi easy. Lebo tak keď je to najťažšie običko, tak to asi zrovna nebude. Takže hard možno dá nejaký človek, ktorý je nejaký profesionál možno, ale ja určite ne. Čo sa stalo? OK, tak nič. Tak idem do medium. Dáme new game. Tak dáme normal. No konečne. Ty kokos, to musí byť jaké ťažké pomoc. No. Keď to dám, tak som normálne laker. Čo to deje? Čakám. No už som tu. Čo to? Počkáčkam sa skáče? To je... Čo to je? Tak počkať. Yes. Čo to je? What? Ja už viem, čo mám spraviť. What? Ne. Pomoc. Hej, jo! Pomoc, to sa nedá. Keď toto običko, prosím vás, dáte, tak ste normálne najlepší, najsilnejší ľudia v običku. Ja tomuto fakt nechápem. Ty kokos, to sa nedá. Pomoc. Už sa mi nechce. Bro. Nechajte ma. Nechajte ma. Dobre, wow. Ty kokos. Jo, to nejde. Ne. Mňa to už nevá. Počkaj, sa chcel pozrieť samou, som tu niečo videl. Shift lock. Pomoc, dajte mi shift lock. To chcem. Ja chcem shift lock. Ja chcem shift lock. Ty kokos, to sa nedá. Pomoc. To som ani neskočil. Prečo je také ťažké to skákanie? Prečo to spravili jak v nejakej minihre nejakej? Chápete, ako to myslím? Dobre. Ja zabijem fakt som seba. Pomoc. Hej, jo. To sa nedá. Pomoc. Dobre. Teraz ty kokos, to sa nedá. Pomoc. Už ma to fakt hnevá tá hra. Pomoc. Ja toto fakt nenávidím. Ne. Pomoc. Dobre, wow. Už chcem hrať. Ne, tak počkajte, idem druhou stranu, lebo vidím, že to je ľahšie. Aha, tak asi ľahšie, ne. A mám pocit, že mi to išlo dosť lepšie. Škoda. Si zabudol skočiť dvakrát, kebyže. Ne. Pomoc. Inak prepáčte, že som dlho nenatáčal, ale ja som bol celý čas chorý.
Prepáčte, ja sa vám ospravedlňujem. Prosím, dajte mi like alebo odber. Takže dosť ma podporí aj like, ale by som tak chcel ten odber, bo tak mal som 14, zmizol mi jeden, mám 13. Né. Čo to je, že mám šúpeť bečkom? Vidíte? To sa nedá. Sa nedá pomôcť. Né. Né, to čo bolo? To jak som skočil. To čo bolo? What? Chápete tejto hre? A však v tejto hre ani nepotrebuješ double skok, lebo ako som to predtým skočil, počkať. Dobre, ale predtým som to nejak divne potom preskočil. Wow. Ne. Ja toto fakt nenávidím už tú hru, už ma to hnevá. Keď nedokončím tento level, tak akože... Wow, dobre. Ne, pomoc. Ja si natočím inokedy druhú časť, lebo už sa mi to fakt nechce. Keď dokončím tento level, tak inokedy natočím druhú časť. Ne, čo? Ej, jo. A mňa toto hnevá, čo to je? Bro. Jak to má? Dobre. Tá hra chce skemovať, to viete? Jak to... Dobre, ja sa vám ospravedlňujem, ale ja natočím viacej dielov, lebo akože toto sa fakt nedá pomôcť. Dobre, tak čaute. Ja sa vám chcem s vami rozlúčiť a prosím, dajte mi odber alebo like. Čaute.